Ghee maslo, zázračný liek na všetko. Ghee je číre prepustené maslo, ktoré sa vyrába zahrievaním bieleho nesoleného masla. Môžeme povedať, že ide o najdokonalejší konečný produkt mlieka, takzvané zlato ajurvédy. V Indii sa považuje za posvätné a symbolizuje hojnosť a prosperitu v živote. V starodávnych písmach sa o ghee hovorí ako o jedle bohov. Spoznajte zázračné účinky prepusteného masla aj vy. Prečo si ghee hneď obľúbite? Absencia laktózy a kazeínu, bielkovín, robí ghee vhodným pre ľudí, ktorí nemôžu tráviť mliečne výrobky, majú intoleranciu na laktózu. Za ďalšie je stabilnejšie ako mlieko a vydrží dlho pri izbovej teplote. Používa sa ako náhrada masla a oleja pri varení i pečení. Je stabilné do 250 stupňov. Ghee je ťažká, hustá a mäkká tekutina. Tieto vlastnosti pomáhajú budovať telo, vyživovať každú jednu bunku. Pomáha tiež zvyšovať satvickú kvalitu mysle, kvalitu čistoty, lásky a porozumenia. Vynikajúca, jemne oriešková chuť doladí každý pokrm. Zázraky, ktoré robí ghee. Podľa ajurvédskeho textu Sushruta Samhita je ghee prospešné pre celé telo. Používa sa zvonku i zvnútra. Vyživuje všetky tkanivá a harmonizuje všetky tri dóše, najmä vata a pita. Ghee je jedným z ajurvédskych potravín, ktoré sa považujú za super liečiteľov. Ghee má v podstate veľa liečivých vlastností a preto je veľmi populárne v ajurvédskych diétach a stravovacích plánoch. Stimuluje vylučovanie kyselín v žalúdku, ktoré pomáhajú rozkladať potravu. Pomáha tiež odstraňovať toxíny a podporuje vylučovanie, čím zlepšuje kvalitu trávenia. Prirodzene maže kĺby a podporuje tvorbu mazív v kostných kĺboch. Používa sa ako masážny základ pre pokožku typu pitta. Je nabité esenciálnymi aminokyselinami, ktoré pomáhajú pri znižovaní brušného tuku. Prítomnosť omega-3 a omega-6 mastných kyselín pomáha odbúravať telesný tuk. Udržuje telo v teple. Preto sa tradične používa v mnohých zimných receptoch. Je dobrým zdrojom energie. Má antimikrobiálne a protiplesnové vlastnosti. Je nevyhnutnou súčasťou stravy dojčiacich matiek v celej Indii. Ide o známy ajurvédsky liek na poruchy nervového systému. Zvyšuje schopnosť črevných stien vstrebávať živiny. Táto kvalita tiež zvyšuje liečivú silu bylín, ktoré sa spolu s ghee konzumujú. Pomáha regulovať alergie, artritídu a autoimunitné stavy, pretože obsahuje protizápalové látky. Spolu s trifalou sa používa na liečbu očí. Zvyšuje inteligenciu, zlepšuje intelekt a pamäť. Tiež buduje auru. Preniká do tkaní a pomáha rozpúšťať amatoxíny. Toxíny sa potom prenášajú do črevného traktu a vylučujú sa. Rady, ktoré oceníte. Lyžička ghee ráno pred jedlom pomáha zmierniť pálenie v oblasti močového mechúra.
Konzumácia cesnaku z ghee môže pomôcť pri liečbe chronickej horúčky. Zmiešajte prášok amalaky a hrozienka z ghee a nechajte ich v ústach niekoľko minút. Pomáha to zmierniť sucho v ústnej dutine. Prášok haritaki z ghee zmierňuje pálenie v žalúdku. Prášok trifala z ghee sa používa na liečbu anémie, zlepšuje funkciu pečene. Jemnú zmes šafránu z ghee si nakvapkajte skoro ráno na lačno do každej nosovej dierky. To pomáha zmierňovať migrénu. Ghee zmiešané s medom sa odporúča dávať na rany a pľuzgiere. Pravidelná masáž s ghee zmiešaným s práškom šatavari zlepšuje tvar poprsia. Podľa véd by sa ghee malo pripravovať počas splnu, pretože v tento deň sú vlastnosti mlieka a masla nabité obrovskou energiou. Kedy na ghee s mierou? Ghee konzumujte s mierou, ak sa u vás vyskytujú nadmerné množstvo toxínov v systéme, vysoký cholesterol, nadváha alebo obezita, nadmerná dóša káfa. Ako vyrobiť ghee? Výroba ghee je veľmi jednoduchá. V podstate potrebujeme len 20 až 25 minút času, hrniec s vyššími stenami a najmenej 3 maslá 250 gramové. Za prvé maslá si nakrájame na menšie kúsky a vložíme do hrnca. Varíme na miernom plameni. Za druhé počkáme, kým sa maslo začne topiť a opatrne budeme zbierať penu, ktorá sa začne vytvárať na povrchu. Tento proces trvá asi 20-25 minút. Pri varení masla si dávame celý čas pozor, aby neprihorelo. Za tretie, ak bude ghee priezračné, zlatej farby a pena sa prestane tvoriť, je hotové. Za štvrté, hotové ghee pralejeme cez plátenku do veľkej zaváraninovej fľaše. Za piate, necháme otvorené vychladnúť, aby sa odparila voda. Ako variť z ghee? Jednoducho. Dá sa použiť ako olej na pečenie alebo varenie. Rovnako sa dá z ghee poliať hotové jedlo. Ghee aktivuje aj liečivú silu korenín. Ghee je veľmi výživná a liečivá potravina. Odporúča sa dospelým deťom, starším ľuďom a najmä párom, ktoré plánujú splodiť dieťa. Veríme, že aj vám prinesie ghee do života zdravie, hojnosť a prosperitu. Čerpané z článku Ghee maslo, zázračný liek na všetko, škola ayurvedy.sk